Čaute motorajďáci, vítam vás pri ďalšom teste sezóny 2020. Nachádzam sa pod Tatrami, takýto krásny slnečný deň a užívam si jazdenie na ďalšej motorke. Je to značka, ktorú som paradoxne ešte nemal možnosť vyskúšať a o to viacej sa na ňu teším. Za mnou, už si môžete všimnúť, stojí tu krásne Benelli Leoncino Cinquecento, aby som to povedal v takomto originálnom talianskom znení. Ja dnes začínam túto motorku testovať, ešte sa len zoznamujeme a budem ju mať niekoľko dní vo svojej garáži, aby som sa na ňu poriadne pozrel. Benelli je značka, ktorú sme ešte netestovali a tak vám niečo poviem aj o tejto firme. Napriek tomu, že je to jedna z najstarších značiek vôbec a je to jedna z najstarších značiek aj v Taliansku, začala totiž to motorky vyrábať už v roku 1911, možno nie je zas tak známa. Začali ako mnoho iných firiem, ako malá garážová firma, ktorá opravovala motorky alebo aj bicykle a postupne sa teda rozrastli na pomerne úspešného výrobcu. Napríklad v roku 1939 táto značka postavila motorku, ktorá vyhrala Tourist Trophy, v kategórii bolo to 250, potom to zopakovali ešte dvakrát. Počas druhej svetovej vojny alebo koncom druhej svetovej vojny dokázali priniesť taký zaujímavý stroj ako 250, štvorvalec s preplňovaním. Po vojne samozrejme prišla iná doba a značke Benelli sa nevyhli problémy, čo súviselo ako aj u iných značiek s príchodom japonských motoriek. Vtedy vstúpil do firmy De Tomaso a začalo také pomerne úspešné obdobie, kedy začali robiť štvorvalce a dokonca Benelli bola jeden z výrobcov, ktorý priniesol radový šesťvalec. Samozrejme, problémy pokračovali a aj táto éra sa skončila. Ďalšie znovu zrodenie prišlo v roku 2000, ktoré je teda pomerne nedávne. Vtedy vybalili Superbark Tornado s trojvalcom 900 kubíkov a následný naháč. Od roku 2005 vstúpil do Benelli ale čínsky investor a to je vlastne obdobie, ktoré vlastne začalo v roku 2005 a na výsledky tejto práce sa pozeráme aj teraz. Tento čínsky investor vlastne zakúpil aj dizajnové a vývojové centrum v tom meste Pesaro, čiže tam, kde Benelli vzniklo, tam zamestnáva dodnes vlastne talianských dizajnerov a konštruktérov. A aj keď tieto motorky sa dnes produkujú a vyrábajú v Číne, tak vlastne ten rukopis európskeho dizajnu a vlastne celkovej konštrukcie je na nich vidieť. Benelli sa snaží vlastne orientovať na tú svoju históriu. Aj Leoncino je takou retro spomienkou na svoju minulosť, pretože práve v minulosti model s rovnakým menom bol. No a to, na čo sa pozeráme my, je vlastne retrostrihnuté Leoncino 500, kompletne v Benelli nadizajnovaná, postavená a vyrobená motorka. Leoncino je talianske slovo, okrem toho, že teda reflektuje model v minulosti tejto značky, tak zároveň Leoncino znamená mláďa leva, takže levíča. Taký pekný detail toho levíčaťa si môžete všimnúť aj na takejto malej figurke na prednom blatníku. Inak sa motív leva nachádza aj v logu značky Benelli. Benelli v tejto novodobej histórii od roku 2005 sa vlastne pustila cestou toho, že sa začala specializovať na malý a potom neskôr stredný segment. Dnes už sa hovorí aj o väčších motocykloch. Práve takto vznikol motor, radový dvojvalec, ktorý tu môžeme vidieť, ako som vravel, je úplne vlastnej konštrukcie s tým dizajnom, teda, ktorý pochádza z Talianska. 500 je samozrejme štrihnutá na vodičaky A2, takže čo sa týka výkonu, je to presne tých 35 kW, čo je 47 koní pri 8500 otáčkach, čo je ale super, je tu 46 Nm a tie sú dostupné už pri 5000 otáčkach. Na moje prekvapenie, tým pádom ten motor má oveľa viacej sily a aj taký zaujímavý zvuk aj v tých spodných otáčkach. Napriek tomu je pomerne aj točivý. Leoncino je strihnuté a do takéhoto retro prevedenia, retro dizajnu. Je dostupná aj vo verzii trail, to znamená, že
Má podvozok s mierne vyššími zdvihmi, má vypletané kolesa vpredu 19 a je ako keby také viacej offroadovo zamerané. To, na ktoré sa pozeráme, je teda to Leoncino Naked. Inak dali tejto motorke parádne komponenty. Vpredu nájdeme podvozok upside down, priemer až 50 mm. Má možnosť nastavenia. Nájdeme tu 320 kotúče plávajúce a štvorpiestikové radiálne strmene. Takže v takomto segmente úplne parádna výbava. Čo sa týka tých elektrických systémov, jediné, čo tá motorka má, je ABS-ko. Zaujímavosťou je, že je vypínateľné týmto tlačítkom naľavo. Dá sa vypnúť na vlastne to ABS-ko na zadnom kolese. Prístrojovka je obyčajná s bielou grafikou na čiernom podklade a inak musím povedať, že nie je teda za slnečného, za priamého slnka nejako extra dobre viditeľná. Čo sa týka ďalších takých vecí, tak kompletne LED osvetlenie, svetlo vpredu, vzadu aj smerovky. Mnoho detailov na motorke je veľmi pekne prepracovaných, veľmi pekné stupačky, páčky, zadný tlmič má možnosť nastavenia predpätia takto bez náradia, takže tiež super vecička. Motorka má 186 kg, plne natankovaná a je to s tými 13,5 litrami paliva. Toľko teda také základné predstavenie. Ešte možno by bolo dobre spomenúť, že Leoncino je perfektne urobená motorka s nízkym sedadlom, z ktorého sa dá veľmi, veľmi dobre dosiahnuť. Rovnako nízko sedí aj spolujazdec, takže sa mu aj lepšie nasadá na túto motorku a tým pádom môže byť vhodná pre začiatočníkov, nižších jazdcov a možno aj baby. Čo sa mi páči, že Taliani myslia aj na detaily, takže dostanete takýto pekný kľúčik a ja vám tento motorček dvojvalcový rovno aj naštartujem. Už teraz môžete počuť taký chraplavejší zvuk. A toto je ten zvuk na voľnobehu, ktorý som spomínal, že je krásne počuť, že je to dvojválec. Ten prejav toho zvuku, toho motora je taký chrapklavý, aby som to prirovnal ku Joe'ovi Cockerovi a jeho hlasu. Nie je to nejaký vysoký, kričiaci štvorválec, ale na druhej strane na malú kubatúru si myslím, že má celku pekný, dunivý prejav a veľmi príjemný aj za jazdy. Leoncino je také, že dizajnovo pomerne hodne vytrča z tej bežnej takej ponuky všetkých možných modelov. Pravdu povedať, keď som ho prvýkrát videl, že ho budem teda testovať, tak ma ako konkurent napadol Honda Rebel, ktorý má podobný motor a podobnú kubatúru. Už po nasadnutí mi ale bolo jasné, že sme úplne inde, že tu je normálny nahačovský posed. Tak sme vyrazili spolu na cestu a začali sme sa teda zoznamovať. Posed, vravím, ako je úplne ako na naháči. Je to motorka, ktorá je stavaná úplne že do cesty a na cestnú premávku. Ďalšia vec, ktorá ma prekvapila, je tvrdý podvozok. Normálne, že športový tvrdý podvozok, ktorý veľmi dobre sa ovláda a veľmi dobre tá motorka jazdí v zákrutách. Na druhej strane, keď z neho prídete na rozbitý asfalt, tak vám dá to vedieť. Motor ako keby mal silnejší krúťak a záťah, to už som spomínal, oproti iným 500-kám v tomto segmente. Takže ako keby ho zastrešili tými 35 kW, ako musia na ten vodičak A2, ale dali mu o to viacej sily, čo bolo veľmi príjemné a návykové. Motor má krásny zvuk, keď zastavíte na semafore, tak počuť bublanie normálne dvojválca, takže si tam ten dvojválec medzi sebou tie válce prehadzuje a takisto sú tam také mierne vibrácie. Takže motoricky si myslím, že jedna možno by som povedal aj z najlepších 500-iek. Je to taká typická talianska motorka, že má tie svoje muchy, ako napríklad spomínanú prístrojovku, na ktorú až tak nevidíte. Ten podvozok, ktorý vám sem tam dá silnejšie najavo, že nemá rád rozbité cesty a na druhej strane tú motorku začnete mať radi v momente, keď prídete si zajazdiť do zákrut. Čakal som od Benelli také pohodové, vravím, že pomaly až rebelkovské, až kruizrové povozenie kľudnou jazdou a na moje prekvapenie som si vynikajúco zajazdil športovo a to vrátane toho, že nebol problém na Benelke šuchnúť aj kolienko. Benelli jazdím už niekoľko dní a musím povedať, že som si na ňu zvykol a že sa mi jazdí na nej veľmi dobre. Je to malá, obratná, štihlá motorečka, vynikajúca do mesta, vynikajúca na jazdenie aj po okolí. Páči sa mi ten motor, páči sa mi, že má svoj život, že má svoj prejav, nejakú tú vibráciu. Na Benelli sa mi páči dizajn, mnohé detaily, všade možne ukryté logo, veľmi pekný kľúčik, ktorý je takýto skladací
A je vidno, že tí talianskí konštruktéri tomu dali ten svoj duch. Aj keď sa pozeráte na motorku z každej strany, tak nájdete kopu pekných detailov. Na svoj segment, v ktorom je, má vynikajúcu vidlicu, má perfektné brzdy, tie štvorpiestiky, aj keď sú teda s lokom Benelli, nevidím tam, že by to boli Brembo alebo čo, tak fungujú úplne tak, ako na motorkách z vyšších segmentov. Jeden prst a krásne tú motorku zabrzdíte. ABS-ko je jediná elektronika, ktorá tu je, takže vám to nejako neobmedzuje žiadnu zábavu. Takšná kontrola tu nie je a ani ju netreba. Skúsil som si aj to ABS-ko vypnúť len tak pre pocit zábavy. A dalo sa proste pekne blokovať zadné koleso, pričom vtedy to ABS-ko funguje. Ale to je asi funkcia, ktorá by bola lepšia na ten trail. Na druhej strane tá motorka má také svoje chybičky detské. A to je tá prístrojovka, ktorá má síce iba základné informácie, ale cez deň pri priamom slnku na nej až tak veľmi nevidíte. Vždy zbadáte napríklad rýchlosť alebo ten otáčkomer, ale veľmi čitateľnosťou neohúri. Rovnako palivomer je taký, že keď už je v nádrži menej benzínu a idete dole kopcom, tak sa stane, že z dvoch paličiek to prepne na jednu, rozsvieti sa rezerva a vy zídete ten kopec, zrovnáte v nejakú motorku a zrazu sa to vráti všetko späť a tá rezerva nesvieti. Takže už v okolí tej rezervy to ako keby tak rýchlo reagovalo. Ja samozrejme vec zvyku, keď už spomínam tú spotrebu vynikajúca, ja som Benelku nejako nešetril a jazdil som hodne svižne, zakrutý, aj rýchlo a spotreba 4 litre. Čiže bude jazdiť si myslím od 3,5 do 4-4,5 podľa toho, ako sa s tým bude jazdiť. Pomerne pohodlná motorka aj vo dvojici, to sedadlo je nízko, ako som spomínal, ale veľmi dobre som si zajazdil aj vo dvojici. Ďalšia vec z takých menej výrazných, keď som raz išiel v noci, to predné svetlo, takisto tým svetelným výkonom neuhúri, alebo respektíve, myslím si, že je trošku na tomto kuse nastavené príliš do zeme. Ten svetelný výkon tam je úplne jasná tá línia, kde to svieti, čiže keď sa trošku zrovnala cesta, tak som videl hodne ďaleko, ale ako keby to svietilo do zeme. Je to typická talianska motorka, ktorá má svoje chyby, má svoje mušky a napriek tomu ju milujete a napriek tomu sa na nej chcete jazdiť. Ja si myslím, že sa im veľmi podarila, zaujme aj zaujímavou cenovkou. Možno mne by sa ešte viacej páčila vo verzii Trail, tá je trošičku drahšia, ale celkovo si myslím, že je to zaujímavá voľba. Toto malé vlča mi za ten týždeň, ktorý spolu zatiaľ sme, musím povedať, že hodne prirastlo k srdcu, až som nemal také predpoklady, že to tak bude. Malá kompaktná motorka s vynikajúcim motorom, svižná, veľmi ma bavilo aj každý deň si ju len tak zobrať a voziť sa po meste a vybavovať tie bežné veci. Môže to byť aj vynikajúca, vedel by som si predstaviť aj samozrejme, že na miesto skútra, pretože je to maličké, kompaktné, všade sa to vojde, dobre sa s tým jazdí v meste a prepletie sa to tou premávkou podobne. Samozrejme, oproti skútru nemá tie odkladacie priestory. Ale kto nepotrebuje to nosiť a vystačí si s ruksakom, tak je to vynikajúca mestská motorka. Na druhej strane ma veľmi bavilo jazdiť s ňou športovo na cestách a to hlavne vďaka tomu motoru. So silným záťahom a s parádnym spektrom otáčok. Ten podvozok si to vyslovene pýta a aj keď vyzerá hodne retro, je to krásna motorka aj na športovú jazdu. Tým by som to zaklincoval. Svoje drobné mušky teda má, tie ja veľmi rád odpustím na druhej strane za tie ostatné veci, ktoré získam. Pekné sklbenie talianského dizajnu s dostupnosťou, čo sa týka aj samotnej nákupnej ceny. Týmto by som chcel poďakovať aj importérovi tejto značky. Informácie nájdete na benellimotor.cz o týchto motorkách. Verím, že čoskoro vyskúšame aj ďalšie modely od tohto výrobcu. No a samozrejme ďakujem aj vám ako vždy, nezabudnite sledovať naše videá, nezabudnite si zaškrtnúť odber tuto na YouTube, tuto dolu a nezabudnite sledovať aj Motorrad.sk. Čaute.